Ahoj, ja vás zdravím u nášho prvého videa zo serveru Nafarin. Je tu so mnou aj hráč Evzors. Ahoj. Takže, čo budeme Evzors dneska robiť? Tak ukážeme si okolie, pôjdeme nachytať nejaké tie sliepky, nejaké tie zvieratá, aby sme mali jedlo, však Viktor? Áno, takže môžeme ísť na to a ja vám budem v priebehu let's playa hovoriť o serveru. Takže sme na serveru nafarin.cz, je to server na wireless, potom ale môžete sa tu dostať, stačí sa zaregistrovať na ich stránke, ktorá bude v popisu videa, a vám ukážeme teraz, čo tu máme, takže čo tu máme v Českách, takže tak v rýchlosti zo pár základných vecí. Máme aj už nejaké diamanty, to vám hneď ukážem. Ako čo ste si mohli všimnúť, toto je náš dom, takže tu máme diamanty, máme stack diamantov. Poď, Evzors, ideme im ukázať XP farmu, takže home. Áno, už som tam, takže... Takže toto je naša XP farma, tu je Nafarin logo, joj, som spadol. A tu je farma na Kid Spidery. Takže tu máme pravidlá a tu nás sú páčky. Tu máme mena a tu nás sú. Takže ideme im ukázať spawn, čo povieš? Ja ešte trošku potrebujem vlnu, takže už to bude. Takže ja vám zatiaľ ukážem spawn, takže prepáčte za tie lagy, ale trocha mi to laguje, lebo je tam tá obrovská din mapa, ktorá je na stene, takže si prečítame pravidla, takže zákaz gry, zákaz hacku, napríklad X-ray, zákaz nadávania, rešpektovať admin team, zákaz ender trapky a iron golem trapky a zakázané je tu PvP. Ako tí, ktorí by chceli ešte VIPčko, tak si ho môžu kúpiť na ich stránke. Takže môžeme ísť nachytať tie zvieratá, čo povieš? Áno, ja kraftím akurát laso. No, takže už sa nám kraftí laso. Ja vám ešte zvonku ukážem náš dom. Takže toto je interiér domu. No, to je kuchyňa. Tuna je jakéby spálňa. A tuna je vecko. Ešte vám ukážem v rýchlosti. Áno. Takže tuna je náš strom. A tu je baňa. Takže bývame, no aj dom je postavený na ostrove. Tam hneď ukážem. Takže sme si našli jeden menší ostrov. Tu vidíte, tu máme zvieratá zo pár. A tu je náš dom. Ale ešte neviem dorobený, ešte treba dorobiť, ešte sa najem. Áno, ja akurát hľadám lasu, bo ja som zabudol lasu, takže ospravedlňujem sa. To nevadí, takže tu máme za domom. Tam máme tú pyramídu, tam budú začínať let's play a... Tak kde si? Akurát hľadám lasu, ale neviem tu nájsť. Tak my si zatiaľ idem písať. Takže my si... Máme vít. Čo máme? Vít. Neviem. Ale môžeš sa koknúť, ale ja si myslím, že ne. Nesmím si vykraftím bránky. Jo, už vykraftím. Ukážte bránky, co svedomie. Tady niekde už bude laso, to vím. Jo, mám laso, jak sa kraftí. Jo, aha, takhle. Takhle. OK, mám 2 lasa, vykraftím ešte víc. Prepáčte za zvuk, to v priebehu videí sa zmení, lebo už mám objednané nové sluchátka s mikrofónom a teraz to natáčam cez notebook a Bobo nemá ani počuť, takže za to sa ospravedlňujem. OK, mám 2 lasa, čo to si chcel, bránku? Áno.
OK, vykraftím ti. Dúfam, že si pamätám aj recept. Áno, mám bránku. Takže tu na budú. Jasne, a táto v priebehu let's playov sa zmení, toto pôjde inde a to len teraz, aby bolo zopár jedla. Jo, no. Tady bylo posádka, OK. Máš tyhle, jak se poví im? Ohrady, tyhle ploty? Áno, mám. OK, tak napríklad, tak urob ohradu a ja tam dám tú Fence Gate. A chod na chytať krávy. Čože? Chod na chytať krávy. Jo, už půjdu, jenom tu dám gate a idem s lasom, takže tady je první kráva. Poď ku mne, krávko, tak. A poď so mnou, tak, super. Už jede jedna kráva. Ešte by sme si mohli zrobiť túto farmu na vít. Na čo? Na vít. Áno, môžeme aj na týdle, na zemáky, když máme zemák, jasné. A ešte jedno. Tu na čo povieš? Áno. Takže idem domov po materiál. A z čoho to zrobíme? Neviem ti povedať z hlavy. Ja hľadám ešte jednu krávu, ale nejak sa mi nedarí ju nájsť. Tady je. A potom nejaké ovečky musíme nájsť. No ovečky tiež na voľno, ale však my máme XP farmu, takže zóna by mala byť problém. Nesiem ďalší krávu, takže máme 2. A ten texture pack, čo má Viktor, takže on sa volá Faithful, dole vám bude v popisku videa. Takže nie je problém. A ja mám druhú krávu, super. Idem ešte aj po ovce? Môže, čo ja viem, to necháme na ďalší diel, čo povieš. No, môže byť. A sliepky? To zrobíme tiež v ďalšom diele. OK. Dnešné video bude len také informačné. Áno, bude také krátšie, to len zatiaľ, takže tak. A diely by mali vychádzať každý deň a dlhé by mali byť tých 20-25 minút, ako budeme stíhať s robotou a... Najmä so školou. No, to je pravda. Ešte nevieme, či budú vychádzať práve každý deň, možno sem tam, keď budeme mať čas, tak to natočíme, a keď nie, tak nie, lebo každý má ako školu, takže tak. Áno, ale cez víkendy by mali byť aj 2-3 videá za deň, takže... Áno, tak to áno. Tak, my gunpowder, retrowag, áno. Dones lopatu. Áno, ja mám lopatku. Už idem k tebe. Šup. Kde si, tu si. Koľko? Počkať. 1, takže to bude... Žiž mi motiku. Čakaj. Áno. To máš. Keď jedna voda, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, takže túto oblasť môžeme zaunačiť. Ja idem po kamienka. OK. V česte by mali byť, lebo ja som veľa nazbieral, takže... takto, tak. 1, 2, 3, 4, OK. V ďalšom diele možno dojesme si najmä tie ovce a sliepky a budeme hrať aj za kamerou, takže keďže tak niečo, takže budeme hrať aj za kamerou. Však Viktor? Áno, a potom vám tu ukážeme, čo sme robili. Áno. Všetko ukážeme, takže tu sa nedá čítovať, takže nebudeme čítovať a nikdy sme aj nečítovali, takže... Presne. Podľa mňa čítovanie je na nič, lebo... Áno, všetko máte a potom je nuda. Viktor, máme sedlo? Máme tu na. Áno, vidím ho. Čo nám ešte treba?
Na čo? Mrkvy, jedlo, mrkvy. Mám mrkvy. Tak zásad ich tiež. A ja ešte, áno. Semienka, lebo ja mám len 18. Semienka, tu by mali byť niekde, viem. Aj melon seed, či a ne? Potom, jak dostávame toto, no tak im pôjdem ukázať stav. Áno, áno. Tak. No my asi už normálne seedy nemáme. Čakaj chvíľu. Jo, mám 49. Tak, šup, tak. Už idem za tebou. Takže tu sú seedy. A na druhej strane budú mrkvy. Áno. V druhom diele už by lagy nemali byť, to len neviem prečo to teraz. OK, seedy viac už nemám, takže posaď. A ja ešte som chcel niečo skúsiť, ale neviem, či mi to pôjde. No. No takže zopár solička nastane tak. Máš zemiaky? Zemiaky, v česti mal byť jeden, lebo ja som zabil zombíka a mi padol jeden zemiak, neviem. Ideme po zemiaky. Áno. Mali by tam byť nejaké zemiaky. Ja som myslím, že to mal. Takže tak, ja tu zatiaľ dotiahnem toto. No, takže tak. Viktor, nesiem nám kamoša. Mám tu ešte seedy. Dobre, ja by som povedal, že by sme to mohli ukončiť. No tak poď k našej... Áno, ešte spawn ideme ukázať, no jasné. Na to som aj zabudol, už idem. Ja som im ukázal len túdy mapu a pravidla, ale sú to aj veľmi pekné stavby. No aj na mieste, tu je fontána, tu sú stavby. Áno, už idem na spawn, tak som tu. A to ukázal si aj tú veľkú mapu? Áno, tu je, tu sú smery a tam je železničná stanica. Prepáčte za tie lagy. Ešte vám idem ukázať železničnú stanicu. Tak. Takže v ďalšom diele chytneme ešte tie zvieratá, možno si niečo ochočíme a možno pôjdeme ťažiť a možno, neviem. Áno, ja môžete vidieť, takže tu je húša, je to veľmi pekne postavené a tu sú lóžne. Takže vidno, že si s tým dali robotu. Áno, a pýtal som sa admina, že to nie je stiahnuté, je to naozaj postavené. Takže tak. Takže podľa mňa by sme to mohli ukončiť, čo povieš. Áno, poď domov a ideme to tam ukončiť. No, našej tej. Aj sa nám stmiera. Áno. Ukázal si náš domček? Hej, ukázal som. OK. Takže tak, potom si robíme automatické PC, že napríklad dáte hore a vám to vypáli a vám to dá do dolnej časti a farbu na sliepky, on to automaticky bude brať vajca, takže my sa lúčime s týmto videom, no nie s týmto, ale my sa lúčime a budeme sa v ďalšom diele, tak ahoj. Ahojte.